No čo, pomohli by ste mi? Touto otázkou sme sa dlhší čas zaoberali a tak sme sa rozhodli prezistiť to na vás. Cieľom nášho sociálneho experimentu bolo zistiť, či na základe pohlavia osoby v núdzi jej pomôže viac mužov alebo žien. Taktiež nás zaujíma, ktorá veková kategória nám pomôže častejšie. A zamerali sme sa aj na to, či nám v obklopení viacerých ľudí pomôžete častejšie alebo naopak. Počas 1 mesiaca sme to zisťovali tak, že sme vyrazili medzi vás do ulic a náhodne sme rozsypali citróny. A výsledok? Veď, pozerajte. Ježiš. Ospravedlňujeme sa za vyrušenie. V tomto zábere sa dozviete, ako sme zaznamenávali údaje. Herci, muži a ženy, hrali osobu v núdzi tým, že im vypadli citróny z tašky. Každý pokus bol zaznamenaný a medzi jednotlivými pokusmi bol 5 až 10 minútový odstup. Zaznamenávali sme len údaje o ľuďoch, ktorí sa nachádzali v okruhu 5 metrov okolo herca, tzv. Pomocnej zóne. Pozorovatelia si vtedy všímali pohlavie a vek účastníkov, počet ľudí v zóne a či bola poskytnutá pomoc. Výhradne sme zaznamenávali len údaje o osobách, ktoré sa nachádzali v zóne a mali možnosť pomôcť. Údaje o veku sme si zjednodušili vytvorením vekových kategórií. Údaje o počte ľudí v zóne okolo herca sme zoskupili do kategórií. Tieto údaje sme následne využili pri analýze výsledkov experimentu. Ďakujeme za pozornosť a prajeme príjemné pozeranie. Ďakujem vám. Ďakujem. No problem. Thanks very much. Oh. Thanks. Thanks. Bye. Ďakujem. Oj. Thank you very much. No problem. Oh. From Croatia. Thank you very much. Welcome. Thank you. Thank you. Tamo Marina još. Ďakujem vám. Aj novačku si môžete zobrať, mám ich veľa. Ježiš, ďakujem vám krásne. Ďakujem. Ďakujem vám krásne.
Ďakujem. Môžete na chvíľku vyrušiť? Áno. To bol sociálny experiment. Jej, ďakujem vám. Ne, ja som iba gimbla, víš. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Oh my god. I have my bed back. Okay, I think here. Oh, okay, thank you. This is for to bar, you know, like. Okay, okay. I will show. Okay, I will look. Thank you so much. Bye bye. Wow. Thank you. Thank you very much. Well, that's your best lemon right there. Oh, thanks. Nice and soft. Výskumu sa zúčastnilo 709 ľudí, z toho 393 žien a 316 mužov. Pomoc poskytlo 198 osôb, z toho 115 žien a 83 mužov. Z celkovo 132 situácií bola pomoc poskytnutá v 100 prípadoch. Výsledky ukázali, že medzi mužmi a ženami nebol rozdiel v tom, kto častejšie pomáhal, ani komu bolo častejšie pomáhané. Najčastejšie pomáhali mladí dospelí, najmenej starší dospelí, ale tento vzťah bol slabý. Zistili sme však interakčný efekt pohlavia aktéra, pričom vzťah zostal naďalej slabý. Mužom najčastejšie pomáhali mladí dospelí, najmenej adolescenti a starší dospelí. Ženám pomáhali najčastejšie adolescenti. Podobne aj pohlavie pomocníka ovplyvňovalo výsledky. U mužov vzťah nebol štatisticky významný. U žien zostal významný a slabý. Najčastejšie pomáhali mladé dospelé ženy. Počet ľudí v blízkosti osoby v núdzi nemal štatisticky významný vplyv. Ježiš. Bože. Joj. Mám túto latvinku, tam si to skúsim. Ježiš, ďakujem vám krásne. Ďakujeme. Ďakujem vám, ste veľmi zlaté. Kde, Dovačko? Mohla by som vás pardon, toto je sociálny experiment a je to na vedecké účely a chcela by som vás poprosiť, či teda súhlasíte so videozáznamom alebo teda s fotkami tohto. Je to na vedecké účely k nám do školy. To nie je to na vedecké účely. Tuto babi nás natáčali. Ja som sa ani nezohla. Ja nesúhlasím. To vážne, to bolo takto na... To bolo vymyslené. Ale my ideme z vysokej školy. Študentkom univerzity Tretiehov. Dúfame, že sme vás obohatili a ďakujeme za vašu pozornosť. Zas? A nezabudnite pomáhať.